Vypla som žaličku. Neuveriteľné, ako sa dokáže koncentrovať len na to, čo práve robí. Dovarila som kávu a potom došiel ten kuriér. Dúfam, že nevyhorím. Dobehnem túto štafetu a utekám domov. A kde je tá Danka? Už by som si mala si kúpiť nové. 5000 je limit, viac ani nedám. Tu máš, Lížo. Mám. Vidíme sa na krídle. Jasné, ak v tej hmle nájdem Janoša. A ty tu čo robíš? Ozaňat, kamienok tlačil topánke. Bežím. Hoppá! Húva mies. Už nemládzem. Kde je siekel? Kde je ten Maďar? Už tu mal dávno byť. Junapod! Už sa letím! Tak. Trošku vydýcham. Na tento výsledok radšej zabudnem. Koho je? No nie, jedno. Zatvárame, mladý pán. Vy zatvárate? Však som teraz prišiel. Joj, mlaje. Nevidím, slečna. Doneste okuliare. V kategórii šport sú nominovaní. A netočíme sa na stoličke, lebo to Henia robí veľmi rada, keďže má točiacu. Henrieta Farkašová, zrakovo postihnutá zjazdárka a jej navádzačka Natália Šubrtová v roku 2018 na zimných paralympijských hrách v Pjongčangu v Južnej Kórei získali 4 zlaté a 1 striebornú medailu, čím sa stali najúspešnejšími športovkyňami celých hier. Tak tam asi viacero faktorov zohráva úlohu, samozrejme. Sme sa našli aj ako dvojca, sedíme v tomto, čo robíme. Myslím si, že je to v prvom rade veľké chcenie. A súťaživosť a v druhom rade stále v podstate máme nejaké ciele, ktoré pre nás osobne sú ešte stále nedosiahnuté a chceme ich teda pokoriť a vyštverať sa na ten športový olymp. Takže 5-násobná paralympijská víťazka, áno, už je na trati. Takisto aj my sa snažíme tú našu krajinu reprezentovať najlepšie, ako vieme. Slovenskí priaznivci, je to tu. Michal Martikán, Alexander Slavkovský a Matej Beňuš. Slovenskí vodní slalomári, ktorým sa v roku 2018 podarilo v hliadkach získať 8. titul majstrov sveta po sebe. Potvrdili tak prezývku neporaziteľný. Som krát majstrom v rade za sebou, sa s ním nikomu nepodarilo. Ale tie sme z toho takí šokovaní, že tak dlho nás drží taká forma a šťastie. Získať 8 zlatých medailí v súťaži hliadok na majstrovstvách sveta po sebe, to je naozaj niečo unikátne, ale len ťažko sa to niekomu v budúcnosti podarí prekonať. Uvidíme, či potiahneme na 10, ale už to začína vnímať aj taká širšia verejnosť. Už teraz prepisujeme históriu, ale 10 je výzva, no. Podľa mňa superi musia byť dosť frustrovaní. Niekto, keď je 10 rokov v reprezentácii 11 a skončil 5-6 krát druhý na majstrovstvách sveta, tak už to musí byť trošku únavné. Zuzana Rehák-Štefečeková v roku 2018 vybojovala na majstrovstvách Európy v Rakúsku v individuálnej streľbe bronzovú a striebornú medailu, v tímovej streľbe striebornú a zlatú medailu. Na majstrovstvách sveta v Kórei sa stala dvojnásobnou svetovou šampiónkou. Zuzka, čo máme robiť, aby sme mali aj naďalej svetových šampiónov? Myslím si, že prvorada tá práca je u rodičov, pretože to dvoj, troj, päťročné dieťa nevie, že chce športovať, on proste potrebuje len niekde minúť energiu. A potom už neskôr je to o tom, že už keď tie deti majú nejaký ten režim, tak automaticky si tú lásku tomu športu prehlbujú. Chcela by som do budúcna, aby tá generácia po mne, alebo tie ešte mladšie generácie, aby som mala v budúcnosti koho trénovať, aby boli deti na strelnici. A celkovo pre šport, tých odhodlaných rodičov, ktorí ráno o 5 vstávajú a vozia deti na plaváreň alebo na hokej alebo na akúkoľvek prípravu.